Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na plazmovú rezačku značky Parkside po jednom roku používania. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme ju. Plazmová rezačka z Lidlu v cene 149 €. Ja už používam nejaký ten rok a zatiaľ som s ňou narezal zhruba nejakých 20 metrov bežného rezu rôznych hrúbok. No a zatiaľ funguje, som s tým maximálne spokojný. I keď za tú cenu 150 € nie je to málo, ale ak už máte teda doma kompresor a potrebujete rezať robustnejšie materiály a aj dlhšie rezy, tak myslím, že to stojí za zváženie. Myslím, že sa to oplatí a robí sa s tým veľmi dobre. V balení nájdete plazmu o výkone do 40 A. Máte tu vodiace koliesko, horák, náhradné elektródy. Je tu ukostrovací kábel, prívodová hadička na vzduch z kompresoru o priemere 8 mm a taktiež sieťový kábel na 220 V o dĺžke 2 m. Čo je výhoda? Pribalený horák používa klasické štandardné špičky a elektródy, ktoré sú bežne dostupné na trhu, takže to je super, dá sa to bežne voľne dostať. Dokonca to kúpite aj z čínskych stránok, AliExpress alebo niečo podobné. Pribalený horák je malý, jednoduchý, dobre sa drží v ruke. To vodiace koliesko sa dá predmontovať, upevniť a no a takto nejak vyzerá už poškodená elektróda. Mne sa to stalo takým nedopatrením. Klesol mi tlak na kompresore, keďže kompresor nebol zapnutý. Prestalo to fúkať a elektróda dostala na banjo. Zatiaľ je to prvá elektróda, ktorú som poškodil a táto elektróda 1 mi vydržala zhruba 15 metrov bežného rezu. Čo sa týka výmeny elektródy, je to veľmi jednoduché. Keramická objímka sa zmontuje a máme tu vložku s elektródou, ktorá sa jednoducho vsunie, vymení a môžete ďalej bez problémov rezať rôzne materiály ako meď, hliník, taktiež oceľ alebo plech. Tu je ale treba si dať pozor a tú špičku je treba dať pozor na vystredenie horáku. No a čo sa týka ovládací panel, je veľmi jednoduchý. Je tu signalizácia zapnutia, je tu plynulá regulácia od 15 do 40 A. Je tu signalizácia preťaženia alebo prehriatia plazmy, konektor pre horák, konektor pre uzemnenie a konektor ďalší, ktorý má horák. No a tu zhora je pevné madlo. Zo zadnej strany je regulátor vstupného tlaku s manometrom a odkalovačom. Je tu vypínač zapnutia a ventilátor s aktívnym chladením, ktorý má dobeh po vypnutí zhruba nejakých 5 až 10 sekúnd podľa preťaženia. No a čo sa týka tohto štítku, tak dúfam, že je to rovnako ako pri zváračkách. Bere sa do úvahy 10 minútový pracovný čas. Ak pri 40 A je zaťažovateľ 20%, znamená to, že z 10 minút znamená to, že bude pracovať 2 minúty a 8 minút sa musí chladiť. Pri 23 A bude môcť pracovať teda 6 minút a 4 minúty sa bude musieť chladiť. No a pri 18 A môže bežať nepretržite, pretože je tu 100% zaťažovateľ. Takže mám tu plech o hrúbke 2 mm, dĺžka 40 cm. Rezačku nastavím na 15 A a sledujte rýchlosť rezu.
Takže z tejto strany môžete vidieť ten rez na 15 A, čo je minimálne nastavenie. Nie je bohujaký, vidieť, že to niekedy nestíha táviť materiál, takže mu zvýšime na 25 A. Takže môžete vidieť rez na 25 A bol o mnoho svižnejší. Podľa mňa určite aj zvýšením ampérov šetríte vzduch na kompresory, pretože na to jedno odrezanie 40 cm sa ani kompresor nezopol. Stačil objem natlakovanej vzduchovej nádoby na prerezanie rezu 40 cm a trvalo to naozaj pár sekúnd. No a poďme na nastavenie 40 A. No a tu ste mohli vidieť rez na 40 A, čo je maximálny výkon a zaťažovateľ je 2 minúty rezania pri 100% výkone. Môžete vidieť, ten rez je absolútne krásny, je čistý. Ak by ste ale potrebovali vyrazávať nejaké rôzne tvary z tenších materiálov, myslím, že nie je problém. Ak sa ubere výkon na tých zhruba 25 A, je to postačujúce, je to ideálne pre rezanie plechu o hrúbke 2 mm.
tie rôzne tvary sa pomocou tej rezačky dajú vyrezávať z takéhoto plechu o hrúbke 2 mm. Ide to ako cez papier, reže to krásne a rýchlo. Myslím, že je to veľmi dobré. Takže začneme rezaním plechu o hrúbke 6,5 až 7 mm. No a vyskúšame rezanie na 15, 25 a 40 A. Mohli ste vidieť ten začiatok pálenia na 15 A, bolo to už slabé. Tie iskry už vyfrkovali všetky smerom hore takmer, takže zvyšujem na 25 A. No a na tých 25 A sa s tým už dá rezať. Môžete vidieť, neostáva ani veľký odpalok, ale na druhej strane vidieť, že niekedy to už nestíha vyfrkovať materiál a nereže, takže záleží to od rýchlosti posuvu elektródy po materiále. Takže určite tieto hrubšie materiály sa oplatí rezať pomalšie, nie tak veľmi rýchlo. No a zvýšime výkon na 40 A. No a všímajte ten rez na 40 A, hrúbka materiálu je 7 mm, môžete vidieť, ten rez je absolútne krásny, je čistý, ten odpalok tam samozrejme je, ale nie je problém ho oklepať. Takže takto to vyzerá, keď si oklepete strusku alebo ten odpalok, ktorý vám tam ostane po reze. A môžete vidieť, ten rez plazmov je naozaj pekný, je krásne čistý. To rezanie je rýchle. Myslím, že ten rez trval zhruba okolo nejakých 10 sekúnd, takže pri maximálnom zaťažení 40 A s tou rezačkou môžete robiť až 2 minúty, čo si myslím, že je dostatočné, pretože mohli ste vidieť, čo s ňou dokážete odrezať za pár sekúnd. No a teraz sa mi ten rez podarilo odrezať aj celkom kolmo, takže môžete vidieť, že to rezanie dokáže byť určite aj presné.
No a znova teda vypálené symboly ovládaču PlayStation. Takže plazmová rezačka z Lidlu za 150 €. Podľa môjho názoru vôbec nesklamala, práve naopak ma to veľmi prekvapilo, aj po roku to funguje dobre. Samozrejme áno, ja ju používam len občas, narezal som s ňou zhruba 15 metrov bežného rezu materiálu od 2 do 10 mm podľa potreby. No a môžete vidieť na tom 2 mm plechu, to reže na 40 A ako pán, ide to veľmi rýchlo, ide to krásne, mohli ste vidieť porovnanie rýchlosti na dvojke plechu od 15 až do 40 A. Krásne a bez problémov to nahradí flexu, s ktorou by ste robili dlhšie, pracnejšie a taktiež pri flexe je to, každý dobre pozná, ak sa reže, spotrebuje sa kopec potrebného materiálu a taktiež tie nečistoty, ktoré vznikajú, sú určite mínus. U tej plazmovej rezačky tu máte rýchly, čistý a aj pekný rez. No a ak je potrebné, môžete rezať aj takéto hrubšie materiály do 12 mm, na aké je určená. Ak by ste chceli vidieť, ako si poradí s hrubšími materiálmi, video unboxing na túto rezačku nájdete hore v karte, robil som ho pred rokom. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.